Častokrát nám v našich životoch, alebo keď sme nejaké okolnosti, nevychádzajú rôzne naše plány, či už sú to nejaké akcie naše, alebo dovolenky, výlety. No a potom sa my zvykneme, my ľudia, pýtať otázku, že prečo, alebo my kresťania. Sa pýtame Boha, že prečo. No a mne sa teraz v poslednom čase tiež pár vecí zmenilo, nejaké plány mi nevyšli, alebo som musel ich trochu zmeniť, ktoré boli pre mňa veľmi dôležité v mojom živote. A tiež som prišiel za Bohom a som sa ho pýtal, že prečo je to tak, že prečo ja a prečo práve teraz, keď to je také pre mňa, keď mi to tak všetko vychádza. Tak v začiatku to bolo pre mňa dosť také ťažké a ťažko som to prijímal, ale postupom času, keď to išlo, tak potom som začal pociťovať, prichádzali rôzne akcie, rôzne ľudia do cesty, no a ja som začínal som objavovať taký dôvod, že prečo vlastne toto, čo teraz sa deje mne a čo, ako to nie je predtým, že sa to všetko zmenilo, že to je v podstate pre mňa lepšie. Je to lepšie pre mňa, je to lepšie pre ľudí okolo mňa a že v podstate toto je miesto, kde mám byť. Nie toto, kde som chcel byť ja, ale toto, kde mám byť. No a viete, ako často sa rozpráva, nám rozprávajú, že naši rodičia stále pre nás chcú to najlepšie. No a my s tým častokrát nesúhlasíme. Ale je tu ešte niekto väčší. Je tu Boh, ktorý on nie že chce pre nás to najlepšie, ale on pre nás to najlepšie má. On pre nás chce mať tú najlepšiu cestu, akú my si ani vlastne predstaviť nevieme. No ale toto všetko je možné len vtedy, keď mu začneš dôverovať, na všetko dôverovať a až tedy to vlastne všetko bude tak klapať, ako má. No a ja by som ťa chcel tak povzbudiť, takže aby si vstal a aby si sa nebal dôverovať Bohu, lebo ver tomu, že on má pre teba prichystané to najlepšie.